Uplynulá letná sezóna sa v Námestove niesla v znamení vyššieho počtu priestupkov proti verejnému poriadku. Pozitívom je, že oproti predchádzajúcim rokom však klesli dopravné priestupky. Celkom 180 priestupkov zaznamenaných počas letných mesiacov júl a august evidujú mestskí policajti v Námestove. Oproti iným rokom tak ich počet vzrástol až o 47. Hlavnú príčinu vidím v tom, že sa úplne prestala vykonávať preventívna činnosť na školách aj z našej strany, v čom sme boli v minulosti veľmi dobrí. A teraz v podstate nastupuje generácia, ktorá už tieto preventívne aktivity neabsolvovala. Sme kedykoľvek pripravení s našimi kvalitnými preventívnymi programmi, s našimi kvalitnými ľuďmi preventívnu aktivitu znova obnoviť. Aj to však závisí od finančných možností a od personálneho posilnenia mestskej polície v Námestove. Pre televíziu Ravia z Námestova Janka Graňáková.